Toto je Viktória Kievská a toto je jej prvá súťaž. Ahoj. Ahoj. Ako sa dnes cítiš? Cítim sa celkom dobre. Odchádza ti hlas, dehydruješ? Trošku asi, ale je to aj z alergie. Je to tvoja prvá súťaž, ako si sa na ňu pripravovala a ako dlho si sa na ňu pripravovala? No, pripravovala som sa na ňu asi pod vedením trenérky pol roka a pripravovala som sa na ňu, dietu som začala asi 7 týždňov a to je asi všetko tak. A nemala som až takú prísnu dietu. Mala som, ešte som išla na 100 gramov sacharidov až do súťaže tejto prvej. Takže to bolo celkom fajn, ja sa cítim dobre, mám plno energie. Takže tak. Robila si predtým, ako si sa začala pripravovať na súťaž, nejaký šport? No, tak cvičím 4 roky. Robila som poväčšinou také workouty, crossfit, veľa som cvičila crossfit, behala som a robila som a tancovala som od mala, napríklad 7 rokov som tancovala a potom som hrala rekreačne volejbal, takže v kuse som športovala od mala. V čom vidíš rozdiel medzi prípravou na súťaž vo fitness, v bikini fitness a tými ostatnými športami, ktoré si robila? Čo je ťažšie? Čo je ťažšie? Určite na súťaž je ťažšia tá príprava kvôli tej strave, kvôli tej diete. Hej, toto je ťažšie, lebo keď som športovala hoci čo iné som robila, tak som si mohla jesť, čo som chcela. Sladké mi veľmi chýba v diete. No, veľmi mi chýba, no tak a to nemôžem jesť tu teraz v tejto príprave. Dáš si po súťaži určite, som si tým istá, niečo si dáš? No jasne. A nie len niečo. Chcela by som vidieť tú tašku sladkosti. Ešte mi povedz, neukážeš mi, ani by som to nerobila. Dobre, kto je tvoj tréner a za aký klub súťažíš? No, moja trénerka je Natália Lenartová a súťažím za Veterinary Bodybuilding Košice. Ďakujem ti, Viki, za rozhovor a prajem ti veľa šťastia. Ďakujem pekne a ja ďakujem za rozhovor. Čau. Čau. Toto je Tima Juhasová. Ahoj. Ahoj. Ako sa dnes cítiš? Trošku som unavená, ale tak už sa teším na súťaž. Ktorá je táto tvoja súťaž? Štvrtá. Čiže už si vlastne skúsená pretekárka. Kto je tvojim trénerom a za aký klub súťažíš? Súťažím za Veterinary Bodybuilding klub Košice a mojim trénerom je Milan Čížek. OK, kto ťa učí pozovať? Pozovať ho? No tak, sama sa učím. A aké máš pocity dnes? Aké sú tvoje očakávania? Očakávania, tak čo najlepšie dopadnúť, ale uvidíme. Čo je to čo najlepšie? Tak, čo najlepšie? Tak. Súťažíš v open kategórii žien. Myslím, že je tam 17 pretekárok. Tak mi povedz, do ktorého miesta by si chcela dopadnúť? Joj, tak to neviem. Je to jedno, aj keď končím posledná, myslím si, že na to, že už mám dieťa a rodinu, tak je to úspech, že vôbec som tu. Je úspech už len sa pripraviť na tú súťaž. Povedz, ako sa pripravuješ? Ako dlho trvá tvoja príprava a ako vyzerá? Tak trénujem 3+1, 3 dne cvičím, 1 deň mám voľno. Teraz posledný mesiac trošku som pritvrdila. Dala som niekedy aj dvojfázovo. Takže aj ranné kardio a ešte. Ešte mi povedz niečo k strave. K strave, no tak teraz mi išlo trošku ťažšie dole, takže zaradila som viac nuliek. No tak nejak som to už zvládla. Ako to ide pri babetku? Taká príprava na súťaž. Tak veľmi ťažko, lebo to musím sa venovať jemu, lebo muž chodí do roboty, takže ťažko, ale tak zvládneme to nejak spoločne. OK, som rada, že sa to dá a že ukazuješ, že sa to dá. Asi inšpiráciou pre všetky maminy. A držím ti dnes palce. Ďakujem veľmi pekne, zlatá si. Čau. Ahoj. Ahoj, kto si? Predstav sa. Ahojte, volám sa Magdalena Ščibrava. Mám 17 rokov a súťažím v kategórii bikini do 63. Je toto tvoja prvá súťaž, alebo nie? Nie. A kde si súťažila a kedy? Súťažila som včera na juniorke v Trenčine a minulý rok tiež na juniorke, aj na Mozulány Classic a aj v Nitre. Ako sa ti súťaženie páči? Tak je to fajn, baví ma to, baví ma cvičiť, tak... A čo tá príprava, tá ťa tiež baví?
Hej, veľmi. Čiže ti nevadí dietovať? Nie, práve že to ma zbaví. Aj ten objem, aj tá dieta. Aké máš dnes ciele? Čo by si chcela dosiahnuť na tejto súťaži? Tak chcela by som sa dostať aspoň do finále, keď už včera som bola 7 a teraz by tu malo byť tých dievčat menej, tak to. Čakajú ťa ešte nejaké súťaže túto sezónu? No, asi by som išla ešte do Nitry a potom už nie. Čiže Diamond Cup nejdeš skúsiť? Nie. Kto je tvoj tréner a za aký klub súťažíš? Moja trénerka je Sabina Pleváková a súťažím za Olympic Dubnica nad Váhom. OK, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a držím ti dnes prsty. Ďakujem. Ahoj. Ahoj. Ahoj, kto si? Predstav sa nám. Ahoj, moje meno je Lenka Pancuráková a súťažím v kategórii Bikini Fitness. V Bikini Fitness do? Do 162 cm. OK, ty si súťažila včera však? Áno, prvýkrát. Ako sa ti zadarilo? Bolo to super, nabrala som plno skúseností, síce sa mi nepodarilo dostať do finále, ale naozaj užila som si to. Takže super. Kto je tvoj tréner a za aký klub súťažíš? Súťažím za Veterinary Bodybuilding a vlastne moja trénerka je Veronika Gulašová. Ako dlho si sa pripravovala na súťaž? Na súťaž sa pripravujem, dietu som začala 1. januára a predtým tak rok cvičenia s trénerkou. Čiže dokopy cvičíš ako dlho? Predtým som cvičila aj sama, tak dokopy to môže byť nejaký rok a pol, dva roky maximum. Ako si spokojná dnes so svojou formou? Tak mohlo by to byť samozrejme aj lepšie, ale urobila som preto všetko, takže som spokojná nadmieru. Aká bola tvoja dieta? Ako vyzerala? Tak bola dosť náročná, stiahovala som sacharidy postupne a vlastne tak klasika ryby, zelenina, morčacie meso a tak. Tie zdroje sacharidov boli aké? Ktoré konkrétne? Tak ja som využívala sacharidy z ryže a z ryžových chlebíkov. Jedine. A aké sú tvoje očakávania na dnes? Tak dopadnú čo najlepšie, neviem. Predvie sa proste ukázať tú celú drinu, čo som si odmakala. Ty začínaš, čiže vlastne pre teba je podstatné zbierať tie skúsenosti na pódiu, predpokladám. Dobre, Lenka, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem, Sasky. Prajem ti veľa šťastia, čau. Ďakujem, ahoj. Toto je Eva Bachrata. Ahoj, Evi. Ahoj. Ako sa máš, ako sa dnes cítiš? Mám sa výborne, cítim sa dobre, v pohode. Trošku vysúšenie, ale fajn. Prvá súťaž sezóny? Prvá, áno. Dobre, a koľko ich ešte bude? Chystám sa ešte na majstrovstvá Slovenska do Nitry 30. apríla. To je o 2 týždne. Dnes máš aké očakávania? Ktorá by si chcela skončiť? Tak ako každá kočka, ktorá tu príde, samozrejme s najlepším umiestnením, no uvidíme, lebo konkurencia je veľká, takže uvidíme, ako to dopadne. Ako dlho si sa pripravovala? Tak 3 mesiace plus minus 3 mesiace. Ako príprava vyzerala? Tak keďže ja som dosť útla, čiže sacharidy som nechávala až do poslednej chvíle, takže asi ako každá tréning 5-krát do týždňa, 6-krát a bielkoviny som dala, tuky zdravé, sacharidy som nechávala, čiže tak čím bližšie ku súťaži, tak som to už potom redukovala. Ale asi ako každá kočka, ktorá sa chystá na bikini s tou stravou, je to taký základ, takže. Keď cvičíš silovo, sústredíš sa na techniku alebo ti ide skôr o nejaké váhy? Drepuješ 200 kg? Až toľko nie. Je pravda, že mám rada aj ťažké váhy a zdvíhať ťažké váhy, neznášam kardio. To je moja smrť. Čiže skôr tie ťažšie váhy, ale takisto sa sústredím aj, aby ten cvik bol správne prevedený a aby tá technika v tom bola. Takže. Ako dlho by si chcela súťažiť v bikinách? Ako dlho? Fú, ťažko povedať, keďže už mám 12-ročnú dcerku a je to také pri deťoch všelijaké, takže, ale tak snažiť sa čo najdlhšie, no, snažiť sa tie najlepšie výsledky mať a
kto pôjde, tak ďalej pokračovať, ak nie, tak uvidíme. Kto je tvoj tréner a za aký klub súťažíš? Súťažím za športovú halu Spiska Nová Ves. Môj tréner Mario Sučanský. Šťastie sama sa trénujem, takže takto. Okay. Držím ti dnes veľmi palce. Ďakujem pekne. Ďakujem za rozhovor, ahoj. Ďakujem, ahoj. Ahoj, kto si, predstav sa. Ja sa jmenujem Martina Marková, je mi 24 let, som z Českej republiky a dneska jdu poprvé na svoji bikini fitness. Prečo si vybrala práve túto súťaž, ako svoju prvú súťaž? Je to proto, protože vlastně je to taková zkouška formy před mistrovstvím Slovenské republiky a načasování bylo pro mě velmi dobré, tak abych si to zkusila a tak. Aké jsou tvoje ambice v bikini fitness? Kam by si to chcela dotáhnout? Já jsem před tím, než jsem vůbec začala cvičit, tak jsem vrcholově soutěžila a závodila, reprezentovala v latinskoamerických tancích. Takže závodní 11-letou kariéru už mám za sebou a vyzávoděná jsem celkem dost. Nicméně ty ambice a disciplínu jsem si našla i v tom fitness, velmi mě to baví a především dělám radost sama sobě těmi pokrokami a tím, že když člověk dře, tak se to dá. Na soutěž jsem se vlastně chystala více jak 2 roky s tím, že ten cíl, ta soutěž přece jenom vždycky člověka popohání k tomu, aby víc makal, aby to nevzdával a je to takovej pohon, takže proto. A ambice pro mě budou tak, abych byla sama se sebou spokojená, což už teď je vlastně ten okamžik. Hovoríme teda o 2 rokoch silového tréninku, je tak? Ano, 2,5 roku se krabičkově stravuji a 2,5 roku cvičím podle plánu. Ako dlho si sa pripravovala na súťažnú sezónu? A na sezónu som sa pripravovala, vlastne závodní dietu som začala v januári, v lednu. A řekla bych, že tělo teprve poznávám, takže to byla taková velká zkouška, ale ať už na nějaké upside downs, tak mám pocit, že to vyšlo celkem dobře a věřím tomu, že za 3 týdny to bude ještě lepší. Okay, aký je rozdiel medzi tvojou súťažnou váhou a váhou, ktorú si mala pred začiatkom prípravy? Tam ty výkyvy byly obrovské. Já jsem za taneční kariéry měla 53 kg. Ale bylo to takové skinny fat. A potom jsem vlastně přes objemovou fázi nabrala, až na Vánoce jsem měla téměř 70 kg a nyní mám 57. A hodlala bych to ještě, když se bude dařit, stáhnout o dalších 5 kg, takže uvidíme. Kdo tě připravuje na soutěž? A na soutěž mě připravuje Dominik Plančár. Válčí se mnou, podporuje mě a chci mu za to moc poděkovat, protože přece jenom jsem Benjaminkem v tomhle sportu, moc o tom nevím a nejsem na to úplně zvyknutá, vlastně v tom tanci od malička jsem věděla přesně, co dělat, takže i to je pro mě velká výzva naučit se, jak postupovat správně a věřit trenérovi. A čemu věříš dnes, aký bude výsledok? Bohužel, nebo bohu dík, neznám vůbec soupeřky, je to docela hezký pocit, protože vlastně v tom tanci jsem byla 5násobná mistryně republiky a vždycky jsem pod tíhou obhájit titul nebo obhájit jakoukoliv nějakou příčku, byla dost nervózní a dneska jsem absolutně oproštěna od jakýchkoliv stresových situací a jdu si to prostě jenom užít. Tak ti budem držet palce a děkujem ti velmi pěkně za rozhovor, ahoj. Děkujem krásně.